Djordjević hľadal teraz spoluhráča v pokutovom území neúspešne. Tým spoluhráčom bol Šafranko, ktorý to teraz urobil výborne. Šafranková prihrávka, Bernardino dáva gól! Vyrovnané 1-1. Môže ďalej tvoriť Breznaník. Djordjević, po ňom Vajda. Vajdová pekná prihrávka na Matúša Turňu. Šafranko. Ten zbiera sebavedomie takýmito úspešnými súbojmi. V tomto prípade sa ale z krídla do pokutového územia prebiť nedokázal. Vajda na Šafranka, ten mal dostatok času aj priestoru, odcentroval cez Kolčáka, Breznaníkovo zakončenie. Trochu riskantná rozohrávka stredom z kopačky Jana Kriváka, ale vyšlo to. Následne sa Kochan dostával do príležitosti, ale spred neho dostal loptu do bezpečia Maslo. Brezová sa ale drží v nebezpečnej blízkosti ružomberskej 16-ky. Šafranko teraz vládol súboj proti Kolčákovi. Šafranko môže centrovať, volí prihrávku po zemi na Kochana a je z toho druhý gól dnešného stretnutia.